Piatok 7. augusta 26, Vinohrad Trenčín, pozeráme sa na odrodu Bravissimo. Začíname oberať už nejaký ten deň. Možno 10 strapcov sme už zjedli. To je taký priemerný. Mávajú okolo tých 600-800 gramov. Tie väčšie budú možno do kila. Bobulka priemerná. Takto. Už je fajn sladký. Šťava taká priesvitná. Semená žiadne vnútri nie sú. Je úplne bezsemenný. Dobrá čerešňa má chuť. Toto je zatienenie proti úpeku, ktorý bol posledné dni. Je to juhovýchodná strana. Vinohrad to prežil bez nejakej veľkej újmy. Tuto je ešte signálka zrážkovateľa. Prima Ukrajiny tiež veľmi sladká, muškatová. Už je zrelá tiež. Bravissimo má sklon k popraskaniu. A tým, že posledné týždne nepršalo okrem dnešnej noci, keď padlo pár milimetrov, tak zatiaľ nepraská. Môžeme vidieť, že tá zem je stále suchá, aj keď napršalo trošku. To už je dyňka, tiež už je pekne vyfarbená a sladká, ale ešte sú iné odrody, ktoré jeme, takže tá ešte trošku počká. Tu už sme na šikmé pergole. Odroda Rembo už je vyfarbená. Cukry ešte ale nemá. Nie je úplná tá najskoršia, ale je zase veľmi chutná, keď dozrie. To je ciravá zagra, tá už je tiež dozretá, tiež už pomaličky jeme. Trochu som ju tohto roku preťažil, takže nebola výrazne skôr ako iné odrody. Tak to ešte možno pohľad. Rembo, Daria. Tam má tohto roku najväčšie strapce zatiaľ, aké sme na nej mali. Účatka si ju podala, ale menej ako roky, aj ako iné roky. Sa dostala do sáčku. Tu sa už začína vyfarbovať Avatar. Ten je zatiaľ bez múčatky. Prvýkrát na ňom múčatka nezanechala nejaké veľké stopy. Ale to bude tak v septembri. Začiatkom septembra. Ešte Daria. Takto vidno, že niektoré bubule som pretrhal, lebo som ich sáčkoval nedávno a začali ich atakovať osy vo veľkej miere. To vyzerá Efiop. Ten už je tiež vyfarbený, ale ešte není úplne sladký. Tak týždeň a bude to fajn. To ešte tiež Daria. Tá je tiež tohto roku prvýkrát veľmi pekná. Toto tu je Chrust. Ja som ešte, priznám sa, že nekoštoval, neviem, či už je. Už sa dá zjesť. Ale ešte to není úplne ono. Adler, ten ešte potrebuje tak 2 týždne, 3 týždne možno. Bude úplne fajn. Tak to vyzerajú strapce Adleru. Na toho mučatka veľmi nejde, ale si ho ľúbia tiež veľmi silno. Galahad, tiež už aj drevo začína pomaličky žltnúť. Takže nevyzerá, že by som ho nejak veľmi preťažil.
Ešte týždeň mu treba. Takto. Všetko galát. To vyššie. Adler opäť. Strapce. To vzadu tiež pomixovaný Adler s galádom. A sa už presúvame ďalej. Tohto roku sa veľmi pekne podaril Rochefort. Zatiaľ úplne zdravý, nepraská ako šupy. Ešte samozrejme potrebuje tak 2 týždne, aby dozrel. Toto tu hore je Milanka, naštepená, dozrieva pomaličky, ale ešte týždeň potrebuje. Na druhom koreni tiež Avatar, ale ten ešte úplne na tomto koreni totálne zelený. Aj tu hore Avatar, ale tiež tohto roku bez mučnatky. Prvýkrát sa mi ho podarilo ustrážiť. To sa už presúvame k bananásu. Ja som konštoval pred pár dňami, ešte bol kyslý, ale uvidíme. Dobrý. Alebo ten spodok strápca ešte nebude. No tak týždeň na je to. Má jednu nevýhodu, prečo sa teda veľmi nerozšíril, že je chutný s takými tými tropickými príchuťami naozaj len pár dní, potom je to len blato. Šupka s blatom vnútri. To už prechádzame. Premiešava sa teda ešte to Rochefort, takéto šupy, také kilové. Toto má tak 3/4 kila. A toto už je Everest. Rochefort z Everestom ťažko odlíšiť niekedy, ale Rochefort má také gulovité, úplne gulovité tie obulky. A toto je Everest. Klasická nálož, naložené. Strápce tak od 3/4 kg, možno až do 2. Už. Niektoré strápce sú výrazne skôr popredu. Tam som nechal možno menšie. Napríklad tento. Taký skorší už je pekne vyfarbený, ostatné sa ešte len dofarbujú. Tajná monacha. Tam niekoho je veľmi pekná, u mňa hraškovatie, ale akože však dobre. Už je zrelá. Minimálne vrchná časť, takže sa z nej dá koštovať. Skázka už sa pekne začína vyfarbovať. Zatiaľ som ho ešte nesáčkoval, ešte na ňu nejdú osy ani sršne. Skázka má taký jedno trošku možno neduch, že okrem klasických týchto maličkých nevyvinutých bobul, tak má aj také bobule, ktoré na prvý pohľad vyzerajú napríklad táto, že sú narastené, ale sú úplne tvrdé, pričom ostatné už sú mäkké, aj keď ešte nie je vyfarbená, je mäkká, tak táto je úplne tvrdá. Treba ich otrhať dole, lebo oni nevyzerajú, nedozerajú vlastne táto napríklad, hej, úplne tvrdá. Oni niekedy majú taký trošku jakby podlhovastejší tvar, toto je tiež jedna z nich, hej. Takto. Sú nie také typicky oválne, ako tu.
toto je tiež napríklad, hej. Je taká podlohovastá. Nie je to spôsobené nejakým preťažením, lebo je to aj na letorastoch, ktoré majú malé strapce. Je to proste odrodová nejaká vlastnosť, minimálne u mňa. Tu už sme v ďalšej časti, dojedáme rombík. Ten má malé strapce, ale tým, že je prvý, tak je to super. Ako chuťovo paráda. Niekto spomína veľkú alebo silnú trpkosť. U mňa nie. Už sme z neho dali možno 15 strapcov dole, možno tak nejak likvidujeme ho. Tie strapce nie sú veľké, ale je to fajn. To je sprchnutý Grand Prix, tuším, no. Čakať. Hej, Grand Prix. Toto je teda časť ďalšia Vinohradu. Pokračujeme RH vedením popri plote. Tu má skôr mladá výsadba. To vyzerá vyfarbujúci sa rozmus. Nie veľké strapčeky, ale také pekné, kompaktné. Zatiaľ to vyzerá veľmi fajn. Už je sladký, ale ešte nech nabere svoju plnú chuť. Ďalej je tu Milánka na vlastných koreňoch. Tiež už je sladká. Ale ešte likvidujeme iné odrody, kde tiež ešte chvíľku počká. A tu na rozmus. Grand Prix. Tu je výrazne menej sprchnuté, ale vidíme, že tuto je aj nejaký prvý slnečný úpal. Takto vyzerajú mini strapčeky zatiaľ Jutalu, také sprchnuté. To už je biele čudo. Veľmi pekné. Nebolo pritienené, preto vyzerá niektoré tie strapce takto. Slnečný úpal, ale akože radovo pár desiatok bobúl. Nič strašné. To tiež mini strapčeky Jutalu už sa vyfarbujú zatiaľ. Biele čudo ešte není úplne zrelé, patrí k takým tým druhá polovica augusta. Odrody, čo dozrievajú. To je kišmiš náchodka. Veľmi chutná, hrozno. Slabý rast, jeho nevýhoda, ale stojí za to. Kišmiš čierny sultán. Ten je veľmi úrodný. Nemá veľké bobule, ale strapce sú takéto pekné. Takto. No, myslím, že na pergole by to bolo ešte zaujímavejšie. Katalónia už je zrelá, nemá nejaké veľké strapce. Takto vyzerajú po väčšine. Už je tiež, už začíname ju jesť. Tu už sa aj kišmiš náchodka začína vyfarbovať. Je pekne ružová taká. Toto je jej finálna farba, takto asi. A ešte nejaký čas potrebuje. Toto už je teda posledná časť tohto riadku. Znova Katalónia.
kišmiš, černý sultán, premiešaný. Presunieme sa ďalej. Celú skleníku už je takmer zjedený, zostalo zo pár strapčekov na takých slabších. Leto raz toho už dávno sladký a ono je dobrý. Toto dopadá, keď sa nezasháčkuje. To je zálistkový rozenok. No. Je tiež sladký, zjavne, keď ho žerú. No, bez postreku vydržalo hrozno, akože veľmi pekné. Opa, takto. To je posledný taký veľký strapec, čo tu ešte zostal. Nie je akože nejako poškodený, ani nejako hnilobou. Za mňa môžem odporučiť. Ďalšia na rade je pergola pred garážou a odroda Arny. Dala zabrať, kým som mu zasáčkoval poriadne. Tie strapce nie sú nejak veľké, ale je ich obrovské kvantum. A priemerná hmotnosť niekde možno okolo 250, 200 až 300 gramov. Samozrejme sú aj väčšie, sú aj menšie. Ale tým, že je také kvantum, tak Arnian si tohto roku užijeme do sytosti. A už je krásne voňavý, sladký. Začíname ho jesť. Tým, že má takto naložené, tak má asi týždňový skos. Ale tie prvé strapce už sú jedle. To je taká priemerná bobula, nejakých 8-10 gramov. Krásne muškatová, sladká. Odroda Armani. To je posledná, myslím, že sa nerozhodnem ináč, posledná úroda. Už je preštepená na iné odrody. Nechal som jeden ťažeň vlastne, kde ešte sa mohla ukázať. Uvidíme, no, keď nejak zásadne neprekvapí, tak pôjde. Bude nahradená. To už je gin. Gin mám vlastne na inom korene, nie spolu s Armanim, tam v rohu. Ten v lani bol super, tento rok sa tiež ukazuje fajn. To je všetko gin. Má aj malé strapčeky, takéto. Ale väčšina je veľkosti okolo pol kilogramu. Niektoré tieto napríklad aj trošku viac. Do kila možno tie najväčšie budú. Začína sa vyfarbovať, ale ešte musí byť úplne ružový, aby bol taký ten cukríkový. Posledná časť viniča je na pergole nad terasou. Taký ten chorvátsky štýl, alebo grécky. Sedenie a nad tým je vinič. To sú strapce baženy. Ešte je kyslá, ale už začína byť jedlá, aspoň niektoré tie menšie strapce. Štandardne má tie svoje bomby okolo kila až 2. Niektorým sa zdá, že má vodovú chuť, u mňa rozhodne nie. Je to možno lokálnymi podmienkami. Toto sú strapčeky Bravissima, ktoré mám doštepené. Ako je vidieť, tak toto je hrach. A sú tu samozrejme aj bobule, ktoré majú plnú veľkosť. Takúto. Už je tiež zrelé. Dá sa jesť. Taký mix tu na tou terasou.
Niektoré strapce baženy sú, toto je asi najmenší, tak toho 600 gramov možno, tak nejak. A štandardná veľkosť strapca baženy je asi takto, okolo toho kila, kilo 20. Takže to potom aj znova premiešané. Heliodor, výrazne pozakracované strapce, aby sa pekne rovnomernejšie opylil a dozrieval. Tak toho hrachu je tam, ale je výrazne menej ako po iné roky, keď som nezakracoval, čo môžem len odporúčiť. No a v poslednej časti už je cymus. Mám ho teda nielen v skleníku, ale aj takto na pergole. Tiež som ho trošku neskôr začkoval, tak občas je bobulka cucnutá nejakými osami, ale po väčšine veľmi fajn. Je trošku asi preťažený, je trošku určite preťažený, preto niektoré bobule opadávajú, napríklad teda je to na zopár strapcoch, aj takto keď sa potrase, tak bobule padajú. Netreba to siliť, do budúcna mu nechá výrazne menej, respektíve zbavím sa asi odrody Aladin, ktorá vyzerá takto. Je na tom jednom korení vlastne s cymusom a proti cymusu nemá až tak veľmi čo ponúknuť, takže od budúceho roka ja to tuto v strede šmyknem a zostane len cymus. To všetko je strapce cymusu. Na skleníku má skôr také podlohovasté bobule, do vonku možno tým, že naštepený na Vostorgu, tak má menšie bobule a také skôr kulaté. Nie je to. A je výrazne tvrdší, chrumkavejší ako v skleníku. To je zhruba nejaký prehľad aktuálneho stavu dozrievania viniča v Trenčíne.